Zdravíme všetkých hamburgerové deti. Sme sa nechceli baviť o mzdách, pretože je to také verklikovanie stále dokola, jak pokazený gramofón, ale minulý týždeň nás prekvapila pracujúca chudoba s skvelým minimálne technickým videjkom, tak sme si povedali, že ešte posledný krát dáme veľkú matku všetkých argumentácií o stave miest na Slovensku. Dokonca sme si pripravili scenár, prvýkrát sme sa naozaj svedomito pripravili na to, že čo budeme rozprávať. Keďže naozaj pracujúca chudoba dala kvalitné videjko, kde nás aj postrihali a urobili všetaké efekty, čo je super. Táto téma je dôležitá nielen kvôli ich videjku, ale aj kvôli tomu, že je to neustále opakovanie toho, ako nikto škodí Slovensku, tí hnusní kapitalisti si vybrali Slovensku, aby tým Slovákom platili nízke mzdy, ešte aj v Estonsku a v Polsku a neviem kde vám zaplatia viac. No, už tu nemáme Maďarov, ktorí by nás zničili, už tu nemáme Čechov. Tí Romovia začali pracovať, tak proste sú tu nejakí kapitalisti, ktorí nám robia. A toto trošku tak prispieva potom k tej atmosfére na Slovensku, že časť obyvateľstva má pocit, že je tu nejaké spiknutie voči ním a potom to vyzerá aj na politické scéne a tak. Čiže nie je to len o tej ekonomii, podľa nás je to dôležité povedať alebo vysvetliť aj z toho širšieho spoločenského hľadiska. Ja by som začal ešte trošku tak zoširšia, taký náš postoj v Inese, lebo v tom videu to vyznelo tak, ako keby my sme boli proti tomu, aby Slováci mali vyššie mzdy, aby nám rastla životná úroveň a podobne, čo nie je pravda. Samozrejme aj my sme tu analytici, máme nejakú mzdu, a čiže sa pozeráme na tých francúzskych a nemeckých analytikov, ktorí majú dvoj, trojnásobne vyššie mzdy a tiež by sme chceli vyššie. Takže my v skutočnosti tiež chceme, aby sme mali vyššie mzdy. Nám sa ale nepáčia tie argumenty, ktoré používajú na to, že by sme mali mať nárok na nejaké vyššie mzdy, lebo oni potom vedú presne k tomu, čo si povedal, hej, že rôzni populisti ukazujú na rôznych zamestnávateľov a hovoria, že robia nejaké nespravodlivé zlé veci a že tí naši slovenskí zamestnávateľia z nejakého dôvodu nám nechcú platiť to, čo by nám malo patriť. My sme si to dnes tak rozdelili, že Robo bude ten racionálny s číslami a ja budem bradatý prorok s metaforami, tak by som na to dodal metaforu, že ste, máme tu sliepku, ktoré znáša zlaté alebo možno v slovenskej realite strieborné alebo bronzové vajcia. A teraz sú dva prístupy, že rozmýšľať, ako pomôcť, aby sa tie sliepky množili, aby sa im darilo, aby nám nekapali, aby nám ich kuna nezadrhla. Alebo potom druhý prístup, že tú sliepku chytím pod krk a proste ju nabombujem do hlavy, aby z nej tie vajcia čo rýchlejšie padali. No a práve si myslím, že ten druhý spôsob je potom škodlivý. Taký ten prvý argument, ktorý tam zaznel, že pozrime sa na naše susedné krajiny, krajiny V4, máme tu my najväčšiu produktivitu práce a pritom máme najnižšie mzdy, merané v tzv. Parite kúpnej sily. Čo pre nás ekonomov je také trošku smutné, že musíme začať vysvetľovať to, ako vzniká nejaký takýto údaj a parita kúpnej sily, ako tá štatistika vôbec funguje. Na konkrétne slovenských reáliach to znamená, že nám nadhodnocuje to, ako máme cenu úrovne. Ja si ale poviem, čo to tá parita kúpnej sily je. Že môžete mzdy porovnávať, že vezmete nominálnu cashovú hodnotu. Že ty zarábaš 1000, ty zarábaš 1200, porovnáme to. Ale parita kúpnej sily ako keby porovnáva kúpnu silu tých miest, pretože za 1000 eur si kúpite v Srbsku, alebo v Estonsku, alebo v Polsku niečo iné ako na Slovensku, takže existuje toto, že parita kúpnej sily, ktorá ako keby zrovnáva tieto čísla na jednu mierku. Aby som zostal teda k pointe, tak pointa je taká, že na Slovensku tento údaj nadhodnocuje to, ako tu máme cenovú hladinu. A to nehovorím iba my v Inese, ktorí sa na tie čísla pozeráme, ale hovorí to napríklad aj IFP a ministerstvo financií, ktoré sa pozeralo napríklad na to, ako Eurostat hodnotil naše dobiehanie ekonomík západného sveta a ukázal, že posledné roky toto dobiehanie je podhodnotené práve kvôli tomu, ako sa robí táto štatistika. Táto štatistika totiž to sa robí tak trošku inak, ako sa ráta klasická inflácia. A tie ceny sa berú predovšetkým z Bratislavy, bratislavského regiónu a toto nadhodnotuje to, aké máme vysoké ceny v celom Slovensku. Čiže ak vás zaujíma tento argument o parite kúpnej sily, jednoduchý protiargument je, že to meria len výkonnosť Bratislavy. My dáme link na štúdiu IFP do popisu, takže tam sa budete môcť dočítať vlastne nejaké podrobnosti, ako to funguje a prečo tento problém vzniká. Respektíve nie výkonnosť, ale ako keby prenáša to bratislavskú realitu na celý zvyšok Slovenska, čo asi sami tušíte, že není. Oni hovorili o tom, že tu aj naši susedia majú vyšší podiel miest na HDP, ako máme my na Slovensku. My sme sa teda pozreli, alebo my sme to vedeli, aký je ten podiel miest v ostatných krajinách a prišli sme na to, že keby sme my mali rovnaký podiel ako tieto krajiny V4, tak by sa nás vyšili mzdy možno, že o nejakých 20-30 eur. Konkrétne čísla by sme povedali, na Slovensku je to zhruba 40%,
V Maďarsku 43, v Poľsku 38, v Česku 41. Myslím. Ale pointa je taká, že sa bavíme v zásade o drobných, hej? Mikro zmeny. Hej, že to v zásade nejak extrémne neovplyvňuje to, aké sú tie mzdy. Potom oni tam potom hovorili ešte vlastne o tom Slovinsku a Estonsku, k čomu si ty chcel niečo povedať? Hej, že porovnávajú tam napríklad, že ten podiel miest na HDP v Estonsku alebo Slovinsku, čo sú teda tiež postsocialistické krajiny, je výrazne vyšší, ale vždy pri takýchto porovnaniach sa musíme pozerať na nejakú konkrétnu realitu, v ktorej funguje tá krajina. V prípade Estonska je to veľmi vysoký podiel služieb a služieb s vysokou pridanou hodnotou, asi vám nemusíme hovoriť, že Estonsko je technologický alebo ITčkárska krajina, kde jednoducho tieto služby zvyšujú ten celkový priemer. Slovinsko zase historicky a geograficky, majú susedov Rakúsko, majú susedov Taliansko, aj historicky boli späté s týmito krajinami, čiže ich pracovný trh ako keby si nekonkuruje jak u nás s Poľskom a s Maďarskom, ale konkuruje si primárne so severným Talianskom, konkuruje si s Rakúskom, tam veľmi ľahko môžu tí ľudia chodiť aj do práce do týchto krajín vo veľkom množstve. Zároveň štartovací bod bolo niečo priaznivejší už v tých 90. rokoch, keďže Slovinsko prakticky nezažilo občiansku vojnu v Jugoslávii. Čiže tam je množstvo lokálnych faktorov, ktoré ovplyvňujú to, že práve v Slovinsku napríklad je ten podiel miest podstatne vyšší. Ale aby som to nejak zhrnul, že ako keby, keď sa chceme baviť o tom, že prečo majú Slováci nízke mzdy, tak baviť sa o tejto téme, že máme nejaký iný podiel ako tieto naše okolité krajiny, v zásade nič nevysvetľuje, že to sú naozaj drobné, ako som povedal, to sú možno 20-30 eur. Rovnako to platí, aj keby sme chceli ten podiel mať taký, ako majú na západe, teda nie tých 40%, ale 50, tak ako som už spomínal, tie mzdy by zrástli o 200-300 eur, na čo nás oni obvinili, že hovoríme, že toto nám pripadá ako malý peniaz. Mňa by to taktiež potešilo mať o 200-300 eur na mzde viacej, ale pointa bola skôr taká, že či by sa pracovná chudoba rozpustila a povedala by, že dobre, konečne sme dostali svoj cieľ, máme o 200 eur vyššie mzdy a my končíme. No myslím si, že toto by asi nespravili a stále by poukazovali na to, že tam na tom západe majú o 2000-3000 eur vyššie mzdy. V tomto prípade vlastne nie je jasné, kde je problém, lebo ako tie mzdy na Slovensku rastú aj v reálnych hodnotách. Asi nemôžeme čakať, že z roka na rok narastú o 200 alebo 300 eur v nomináli. Keď sa chceme pozerať na to, že kde je naozaj koreň tých problémov slovenských miest, tak toto je jednoducho, to sú odrobinky. Avšak, aj keby sme priznali, že toto je nejaký problém, tak znova my musíme upozorniť na to, že aké vlastne štatistiky táto pracujúca chudoba ukazuje a čo vlastne hovoria. Ten spomínaný podiel alebo ukazovateľ podielu miest na HDP je dôležitý skôr z toho, čo všetko neukazuje. Lebo oni vytvárajú taký pocit, že na Slovensku je to nejakých 40% a tých zvyšných 60% to si berú tí podnikatelia a to je to niečo nespravodlivé, čo nám zobrali z našich vreciak. Keď sa však pozriete na to, že čo je v tých zvyšných 60%, tak prijete na veľmi zaujímavé veci a okrem miest sú tam aj niečo, čo sa nazýva, že odpisy. Odpisy to sú vlastne kapitálové výdavky, ktoré robia veľké spoločnosti a následne si ich každý rok odpisujú. Na Slovensku je tento ukazovateľ, ako túto video ukazujem, to hovorím aj pre ľudí, ktoré počúvajú podcast. Správne. Je okolo 20%, pričom priemer Európskej únii je 16,6%. Ja to pomôžem preložiť zase do ľudskej reči. Máme koláč, ktorý sa vyprodukuje, 40% ide na mzdy. A teraz, čo je zvyšných 60%? Není to zisk, ale 20% z toho odpisy. Výrazne viac než Európskej únii. A výrazne viac než Európskej únii. Potom je tam niečo, čo sa nazýva zmiešaný dôchodok, o ktorom sme sa rozprávali naposledy. A ten je na Slovensku okolo 18%, pričom v Európskej únii je priemer 8%. Teda vidíte, že to je naozaj vysoké číslo. A toto je podľa nás ten zdroj toho, že máme ten ukazovateľ nízky a že v skutočnosti na Slovensku tí ľudia nezarábajú a nedostávajú už taký nižší podiel odmeny na celom HDP. Čiže máme 40 mzdy, zhruba 20 odpisy, zhruba 20 mix income. Hej, ten mix income, znova možno zopakovať, že čo tam vlastne je. Tam sú živnostníci, nejakí malí roľníci, nejaké osoby, ktoré samostatne pracujú, sú tam jednoosobové SROčky a potom je tam nejaká šedá čierna ekonomika. Ten pán z pracujúcej chudoby sa smial, že
nie iba my máme šedú ekonomiku, ale majú aj inde, aj napríklad v Chorvátsku. To je možno, že pravda, ale ide o ten podiel. A tento údaj je pre nás taký zaujímavý, že my sme mu venovali niekoľko desiatok hodín aj minulý rok, keď sme navštívili SAUKU, kde sme sa rozprávali s ekonomami, ako to oni vnímajú. Navštívili sme štatistický úrad, kde sme sa chceli dozvedieť, ako to vlastne vypočítavajú. Navštívili sme IFP a ministerstvo financií, kde sme diskutovali tento ukazovateľ. Práve oni nám povedali takú ich hypotézu, že to môže vysvetľovať to, že na Slovensku máme veľa tých jednoosobových SROčiek, o ktorých si ty hovoril, a ktoré ten pán potom sa snažil... Hej, oni totiž to ukázali v štatistikovej CD, myslím, to bola, kde ukázali, že zhruba máme toľko self-employed, že sme niekde na ako samostatne zárobkových, že sme zhruba na tej úrovni priemeru v OECD. Lenže tam, keď sa pozriete na to, koľko to je, tak vidíte, že v tej štatistike OECD sú len živnostníci, ktorých skutočne asi teda máme zhruba priemerne, ale nezachytáva to práve ten dôležitý segment jednoosobových SROčiek. Ktorý si hovoril, a tam sú vlastne nejaké rolnícke rodiny a nejaké... Nie, pozor, to teraz trošku miešaš. V tom OECD sú živnostníci a napríklad proste rolníci a takýto, ale nie sú tam, napríklad u nás sú to typicky lekári, ITčkári, architekti, právnici, práve osoby s veľmi vysokým príjmom, častokrát, ktorí ale z daňov optimalizačných dôvodov alebo akýchkoľvek iných využívajú inštitút jednoosobovej SROčky a vyplácajú si to ako už odmenu konateľovi, alebo si nevyplácajú vôbec nič a jednoducho berú si to z pokladne, respektíve dávajú si v rámci spoločnosti úver. Je milión spôsobov, ako si vyplatiť peniaze z SROčky bez toho, aby ste sa museli zamestnať. A práve toto je segment, ktorý veľmi závisí od toho, aká je legislatíva v jednotlivých krajinách. V niektorých krajinách to nejde tak jednoducho urobiť, v niektorých krajinách to ide urobiť veľmi jednoducho, ako práve na Slovensku. A vďaka tomu vlastne my nemáme v tej mzdovej štatistike, v tých 40%, na ktoré stále ukazujem, že aha, to je málo, zachytenú veľkú časť práve týchto profesionálov, ktorí fungujú cez tie jednoosobové SROčky. A ako som spomínal, keby urobili takú štatistiku, že zrátame tento podiel miest a mix income vo všetkých krajinách aj u nás, tak sa dostaneme v zásade na rovnaké čísla. Hej? Takže on naozaj zdá sa, že vysvetľuje veľkú časť toho, prečo máme my taký nízky podiel miest na HDP. A toto, čo si vlastne teraz ty rozprával, to je taký dobrý debunk toho, že oni sa snažili debankovať náš argument, ale pritom vôbec si neuvedomili a nepozreli sa na to, že čo to číslo hovorí. Hej. A teraz sa dostávame k tomu poslednému, najdôležitejšiemu číslu, k tomu zisku tých kapitalistov a neviem akých podnikateľov, ktorí nás tu zdierajú, tak ten na Slovensku tvorí približne nejakých 16% HDP, pričom v Európskej únii je to 18%. Povedz asi presný názov toho, lebo zisk je veľmi také efemérne slovo. Volá sa to, že operating surplus a ide v zásade o nejaký prevádzkový prebytok, čo makroekonomovia zachytávajú práve cez tento ukazovateľ niečo, čo sa nazýva tak ľudovo, že zisk. Čiže v princípe je podobný tomu, dokonca podpriemerný. Je to pomerne už rozdiel 2,5% bodu voči tomu, aký je priemer. Tomu mám niečo povedať o tom, že keď oni sa naozaj snažia vyvolať takú emóciu, že sú tu nejakí zamestnávateľia, ktorí nám nedávajú niečo, na čo máme my právo, zamestnanci, a majú si to oni zobrať do svojho zisku, tak jednoducho to nedáva zmysel, lebo oni majú ten zisk reálne nižší v podeli na HDP ako v ostatných krajinách. No, ako v princípe samozrejme to platí, že zamestnávateľ chce dať čo najmenej svojmu zamestnancovi, takisto ako chce dať čo najmenej za elektrinu, čo najmenej za stroje, čo najmenej za budovu, v ktorej sídli a tak ďalej. Ale to není nejaké špeciálne spiknutie voči Slovensku, že tuto zrovna si rozhodli, že Slovákom budeme dávať menej. Jednoducho, za prvé to ani není príliš pravda, ako sme ukázali na tom vysokom podieli mix income. A ak tam ostane aj nejaké percentičko rozdielu, tak je jednoducho z toho dôvodu, ku ktorému sa za chvíľu dostaneme, ktorý vyplýva z produktivity a zo súboja kapitálu a ľudskej práce. Ja ako režisér tohto videa by som navrhol, že poďme k ďalšiemu argumentu. My sme sa snažili ukázať, že na Slovensku nie je problém s tým, koľko ľudia dostávajú na mzdách, cez ďalší ukazovateľ, a ten sa nazýva podiel spotreby na HDP. Pretože ten máme na priemerných úrovniach v Európskej únii. A oni natočili ďalšiu časť videa, kde ukázali rôzne dôvody, prečo tento ukazovateľ my sme si... Asi ťa preruším, a pre tých, ktorí nevideli to naše prvé video, musíme vysvetliť, že príjem a spotreba sú ako keby dva previazané nádoby. Že spotrebovať môžete len toľko, koľko máte na príjme. A teraz v tej štatistike tam vidieť rozdiel, že na príjme máme tých 40% a na spotrebe ale máme 50%. Tam sme na priemerne Európskej únie. Na priemeri, alebo cez 50%. Áno, to je jedno. Je to 50%. Priemer, povedzme. Čiže ako keby je tam nejaký rozdiel, ktorý nám signalizuje, že niekde je tam nejaký príjem pre tie domácnosti, ktorý nemáme zachytený ako mzdu, ale napriek tomu teda ten príjem existuje, pretože sa prejavuje v spotrebe. No a oni mali vysvetlenie, že... Oni povedali, že táto štatistika je skreslená, pretože
Sú tam napríklad remitencie. To sú inými slovami príjmy, ktoré prúdia zo zahraničia. Teda nejakí Slováci odcestujú do zahraničia, tam si nájdu prácu a potom posielajú nejakú časť peňazí naspäť na Slovensko. No ale tieto tzv. Remitencie dosahujú, koľko to bolo, 1 alebo 1,5 miliardy eur? Oni sú okolo 1,9 miliardy eur, ale musíme ešte od nich odratať nejaké zdroje, ktoré odchádzajú zo Slovenska. Áno, pretože aj na Slovensku sú zase cudzinci, ktorí pracujú a posielajú peniaze do svojej domoviny. To je okolo 250 miliónov eur. Čiže v podstate 1,7 miliardy a bavíme sa o celom koláči tej spotreby 50 miliard. Čiže tie remitencie... Nie je to úplne 50 miliard, je to niečo... 47, 48. Ale zásade tie remitencie tvoria nejaké 1-2 percentuálne budíky z celkovej tej spotreby. To zase nejakým spôsobom neodskakujeme, najmä čo sa týka východoeurópskych krajín. Porovnáme sa s Polskom alebo s inými krajinami, kde jednoducho tie remitencie sú podobné. To je myslím, hovorí o tom, že aj keby sme ponížili tú spotrebu o tieto percentuálne bodíky, tak sa neostaneme nejak extrémne pod tú úroveň, ktorá je priemerná v Európskej únii. A najvyššie treba povedať to, že tí ľudia, ktorí tie peniaze donesú, nemusia ich hneď rovno spotrebovať. Hej. Môžu si ich ušetriť, môžu si otvoriť nejaké podnikanie a podobne. Takže to číslo naozaj bude trošku nižšie. Čiže stále bavíme sa o tom, že rozdiel medzi spotrebou a rozdiel medzi oficiálnym číslom príjmov, ale tento rozdiel nevysvetľujú remitencie. Poďme k druhému argumentu, prečo tá spotreba nie je správna. Hovoria o tom, že sa zadlžujú domácnosti na Slovensku. Rast, to všetci vieme, že rastie a stále rýchlejšie ľudia si berú pôžičky, hypotéky a podobne. Čo, ale zase pozor, Slovensko sa rekordne rýchlo zadlžuje, ale miera zadlženia, teda to, koľko máme dnes dlhov, je stále mierne pod úrovňou priemeru v Európskej únii, respektíve zhruba toľko, čo je v okolitých krajinách. Čiže problém je, že stále rýchlejšie ako pridávame nové dlhy, to je pravda, ale ešte stále dnes tá celková úroveň dlhov nie je taká zásadná. No. A tam by samozrejme mohlo platiť, že prichádza k presúvaniu spotreby z budúcnosti do dnešnej doby. Že my máme vyššiu spotrebu vďaka tomu, že máme dlhy a v budúcnosti budeme musieť sa obmedziť. Lenže, tu je zaujímavý fakt. No, nás napadlo sa pozrieť trošku do minulosti a keď sa pozrieme, ja neviem, 10 rokov dozadu, tak zistíme, že ten podiel spotreby sme mali ešte vyšší, mali sme ho vyšší, ako je priemer Európskej únie a on v čase trošku mierne klesá. Takže táto je hypotéza o tom, že za to spotrebou sú rastúce zadlženie, jednoducho neplatí. Pretože za tých 10 rokov, či koľko sme sa pozreli dozadu, rastli dlhy, áno, ale rastli aj mzdy a zároveň tá úroveň spotreby klesala. O pár percentuálnych bodov, vyzerujú nejaké 4-5 percentuálnych bodov. Takže znova tento argument, čo neplatí. Respektíve tá miera toho vysvetlenia, toho rozdielu je podobne ako pri tých remitenciách veľmi malá. Čiže výsledok je, že ten rozdiel medzi príjmami a oficiálnymi príjmami a spotrebou do značnej miery vysvetľuje práve ten mixed income, to znamená, či už príjmy cez jednoosobové seročky a rôzne šedé príjmy, čierna práca, bokom a podobne. Tretí argument bol imputované nájomné. Tam môžeš niečo viac povedať ty. No, tak začneme tým, čo je to imputované nájomné. Keď bývate v nájme a platíte za ten nájom, tak je pomerne jasné, že to je vaša spotreba. Spotrebovávate ako keby lôžko dní, alebo ako to nazvať, nejakej budove. Lenže na Slovensku je veľmi vysoká miera bývania vo vlastných nehnuteľnostiach. A vy nejakým spôsobom musíte do tej štatistiky dostať, že vy takisto keď bývate vo vlastnom, tak nejakým spôsobom spotrebovávate bývanie. A keď sa vám to nezdá, tak v skutočnosti áno, tá hodnota toho majetku alebo jeho nejaké... Ako to nazvať? V podstate je tam nejaké opotrebenie. Ale to je v princípe depreciácia. Jednoducho, vy keď bývate vo vlastnom dome, nič za ňo už neplatíte, povedzme, alebo máte hypotéku, to je viac menej jedno, tak nemáte žiadnu platbu, ktorá sa volá nájom, ale rovnako spotrebovávate bývanie, takisto ako niekto, kto býva v podnájme. No a práve preto bol pripravený ukazovateľ pod názvom imputovaný nájom, čo není slovenský vynález, to je akože svetová, to je medzinárodná záležitosť. A keby tam skutočnosť nebol, to by bol práve problém, že by sme mali skreslenú tú spotrebu smerom dole. Takže znova aj tento argument neplatí a je to výmysel. Posledný taký argument bolo, že však tú spotrebu na Slovensku nerobia iba tí zamestnanci, ale aj podnikatelia. Teda my na Slovensku máme podnikateľov, ktorí tiež vytvárajú tú spotrebu. A tento argument je veľmi ľahko vyvrátiť, lebo aj v zahraničí majú akci podnikateľov, takže to nie je nejaké slovenské špecifikum, že to máme podnikateľov. A ako ste videli, tie ich zisky nie sú nejaké závratné, takže nemôžeme hovoriť, že ich podiel na spotrebe je nejaký extrémne vysoký. Teraz sa dostávame k tej spotrebe, respektíve produktivite. Že ako to je teda možné, že
Áno, existuje tam nejaký taký gap alebo nejaký rozdiel medzi tým, akú máme my produktivitu a akú máme, alebo aké máme vysoké mzdy. Napríklad, keď sa porovnáme s Nemeckom. Hej, jeden z tých, taký ten najrezonujúcejší argument podľa mňa, ktorý sa objavuje v tejto diskusii, že Nemci majú mzdy vyššie o, ja neviem, 2000-3000 eur a Slováci majú síce o niečo nižšiu produktivitu, ale len o málo. Myslím, že nejaký 80% Po to, ako sa ráta. Ono to je ešte dosť zložité, že vôbec dohodnúť sa na tom, čo to znamená produktivita, nie je také jednoduché a my to nechceme to vidieť. Nekomplikujme, vymyslíme si 80%. To je jedno. To je pre tento príklad jedno. A teraz akože, tak prečo nemá slovenský zamestnanec 80% nemeckej mzdy? No a na to existuje vysvetlenie. Mám ho povedať ja? Ty si bol, sa z neho tešil, tak... Produktivita vysvetľuje hlavne tú dynamiku. To znamená, čím sa produktívnejší z roka na rok stávate, tak tým rastie mzda zamestnancov. Lenže to není korelácia, že 1 euro produktivity rovná sa 1 euro miest. A to dôvodu, že to není nejaký zákon gravitačný, ktorý platí. To nie je gravitačný zákon, že vy teraz sa pozriete na produktivitu a bez čohokoľvek viete povedať, aká je má byť mzda. Pretože to je trh. To je jednoducho súboj medzi kapitálom, alebo o kapitál, o zdroje a o pracovnú silu. Dáme príklad, že máte fabriku, automobilku v Nemecku, na Slovensku, taká istá, vyrába presne tú istú súčiastku, je v nej nemecký zamestnanec, má 3500 eur, je v nej slovenský zamestnanec, má 1500 eur. Môžeme povedať, že napríklad v tejto fabrike ich produktivita je úplne totožná. Napriek tomu je tam rozdiel v mzdách. A to je kvôli tomu, že v Nemecku má kapitál horšiu trhovú pozíciu oproti pracovnej sile. Celý svet do Nemecka posiela svoje zdroje, pretože ich chce zhodnotiť. Nemecko je superbezpečný prístav. Svetový kapitál tečie do Nemecka a nie je problém získať zdroje na akýkoľvek stroj, investíciu, budovu a tak ďalej a tak ďalej. Slovensko bola krajina a stále je krajina, ktorá je oproti Nemecku hlboko, hlboko podkapitalizovaná. Dlhé roky sme museli presvedčať investorov, že môžu a nemusia sa báť nám sem posielať tie peniaze. Stále nám sem tečie podstatne menej kapitálu ako do Nemecka. A to znamená, že keď niekto investuje na Slovensku, tak má väčší problém získať zdroje, získať kapitál na tie stroje, ako získať pracovnú silu. No a tým pádom pracovná sila ťahá za kratší koniec oproti kapitálu. Ale to nevieme nejakým spôsobom zmeniť. Alebo respektíve vie sa to zmeniť len tak, že konkurencieschopnosť Slovenska bude rásť, že bude sem pritekať viac kapitálu, tá krajina bude nasýtenejšia, tých strojov tu bude stále viac, stále tu bude jednoduchšie sa k nej dostať a naopak tých ľudí za strojmi budú stále vzácnejší, pretože nebude jeden stroj a 10 ľudí, ale bude 12 strojov a 8 ľudí. A z toho asi už chápete, že v tomto prípade tí ľudia začnú mať navrch. A to už sa aj deje viac menej. To som chcel práve povedať, že áno, momentálne je situácia taká, kedy rastú rýchlejšie mzdy, ako nám rastie produktivita. Teda jednými slovami, ako si ti správne povedal, začínajú za lepší koniec ťahať zamestnanci. To je spôsobené napríklad tým, že máme rekordne nízku mieru nezamestnanosti. Ja by som možno, že iba dodal, že to, že tu máme takúto situáciu na Slovensku, to je spôsobené tým, že my sme tu nemali nejakú takú kapitálovú vrstvu podnikateľov, ktorí by jednoducho už mali tie stroje a všetko podobné, aby sa byli od tých zamestnancov. Keď sa pozrite na štatistiky, tak naozaj na Slovensku v jednotlivých odvetviach máme nízku mieru robotizácie oproti západu. Jediné odvetvie, kde je výnimka, je práve automobilový priemysel, kde prichádzajú tie kapitálové investície. Takže toto je ten skutočný problém, že ako aj v tom videu hovorili, na Slovensku máme 2/3 firiem, ktoré sú nízkoproduktívne, ktoré nemajú ten kapitál, kde nie sú tie stroje, tie vybavenie, aby tí ľudia boli produktívni a aby si mohli pýtať a dostávať vyššie mzdy. Čiže my už sa opakujeme z toho minulého videa, ale jednoducho na tom sa nič nemení na tých argumentoch, že ten problém je, že v Nemecku je viac konkurencieschopnejších firiem, ktoré bojujú o toho zamestnanca, kdežto na Slovensku máme to crème de la crème, akože Volkswagen, automobilky, takéto pár výrobcov, US Steel a podobne. A pod tým je obrovská armáda firiem, napríklad, a tým si nepredstavujete len fabriky, tam ako celý sektor služieb, hotely, reštaurácie, kaderníctva, školstvo a proste celá verejná správa, kde tá produktivita je nižšia a tie veľké fabriky nebojujú o zamestnancov s toľkými inými fabrikami ako napríklad v Nemecku, ale bojujú o zamestnancov práve s týmito nízkoproduktívnymi firmami a inštitúciami. Ale ja by som tomuto takému slovnému argumentu dodal nejaké akéby čísla alebo také približenie
toho, že tento rozdiel medzi to produktivitou a mzdami nie je nejaký extrémne vysoký. Oni sa stále dobiehajú, ako sme hovorili, dobiehajú sa teraz rýchlejšie tie mzdy. A keby sme sa pozreli na to, že naozaj prečo nemáme tie mzdy ako v Nemecku, tak veľkú časť toho rozdielu vysvetľuje práve tá nízka produktivita. Že jednoducho to, že tu existuje ten malý gap medzi produktivitou a mzdami, nie je ten hlavný dôvod, prečo tu máme nízke mzdy. A mne sa páčilo to, že častokrát hovoria v tej pracujúcej chudobe, že na Slovensku sa uplatňuje niečo ako politika nízkych miest. Že ako keby ekonomika bol nejaký stroj, kde môžete si jednoducho nastaviť, aké budete dávať percento miest, môžete niekomu tuto zavolať. Ako by to fungovalo, že halo, tu je Inés, ministerstvo práce, no dobre, dajte to 10% hore, hej? Dobre, dohodnuté. A je to jednoducho vyriešené, hej? A vzdy idú hore. To aj v diskusiách vidím, že ľudia hovoria, oni nechcú nám dať politici vyššie mzdy, akože oni by aj chceli samozrejme, pretože ako by získali voličov, že to by bolo úplne super, keby vedeli nejakým spôsobom rozkázať a zvýšiť mzdy. Lenže tak sa to nedá. Tak sa to jednoducho nefunguje. A potom ešte taký posledný argument, ono, že sa dostávame k tomu, že tam zaznelo, že v skutočnosti je, aby môžem presne citovať, že spotreba je motorom nášho ekonomického rastu a zvyšuje sa produktivity. Vyššie mzdy sú zdrojom vyššej produktivity. Toto je taký... My ako ekonomia nevieme ani ako zareagovať, lebo to je naozaj taký dosť... Vieme. Ono to, ja by som to asi nenazval mýtus. Je to proste podľa nás slepá vetva v ekonomii, ktorá tvrdí, že ťahnom ekonomiky je spotreba. Robo má k tomu veľmi krásny komentár a ona ho teraz prerozpráva, ale dáme aj niekde link. Ja som ho napísal pomerne dávno, takže neviem, či dokážem dobre prerozprávať. A v zásade ide o to, že v minulosti ľudia nemali problém so spotrebou, že spotreba nie je niečo, čo potrebuje vysvetlenie, že aj v tom stredoveku ľudia vedeli pomerne dobre spotrebovať. To, čo im chýbalo, bola práve tá produkcia, produktivita, tvorba tých hodnot. Že to je niečo, čo potrebuje vysvetlenie a na čo sa potrebujeme zameriavať. Inými slovami, je ťažšie vyrobiť televízor, ako ho pozerať, je ťažšie vyrobiť auto, ako ho šoférovať, je ťažšie ušiť topánky, ako ich nosiť. Že spotreba, oni sa tvária, že ako keby, že to rozhodnutie, že čo bolo skôr, že či spotreba alebo výroba, že to je nejaký taký problém vajca a sliepky. Že nevieme povedať, čo bolo skôr, ale my jednoducho vieme, že keď človek nemá čo spotrebovať, tak jednoducho nemôže byť spotreba. To znamená, že nejakým nalievaním peňazí do ekonomiky, samozrejme, ak by teraz nám spadli z neba eurá, tak jednorazovo sa nám zvýši schopnosť alebo kúpyschopnosť v peňaženkách, ale pokiaľ sa nezvýši produktivita ekonomiky, tak len väčšie množstvo peňazí bude bojovať o to isté množstvo predmetov, čiže narastie nám inflácia alebo vzniknú nejaké nedostatky. Aj by som povedal, že akože skutočným zdrojom prosperity a produktivity je práve odložená spotreba. To je niečo, čo si ušetríte a nakúpite za to kapitál, stroje a to potom v budúcnosti zvýši vašu produktivitu. To je niečo, čo na Slovensku, ako som povedal, nám chýbalo a práve takéto akoby populistické volania po tom, že poďme tu nejak rýchlo zvyšovať mzdy a pozrite sa, aký máme nízky podiel na HDP v mzdách, to môže vytvoriť také prostredie pre politikov, kde sa jednoducho začnú predháňať v tom, kto príjme viacej populistické opatrenia a politiky a tie nakoniec môžu uškodiť tomu, čo naozaj potrebujeme, a to je ekonomický rast. A ekonomický rast rovná sa vyššie mzdy. A tým sa vlastne dostávame aj k tomu, že my vlastne akoby aj nevieme presne, že čo je akoby, alebo aké politiky navrhuje pracujúca chudoba. Hej? Že ak navrhujú to, že aby ľudia viacej si pýtali vo svojich zamestnaniach, tak sme všetkými za. Ak navrhujú to, aby sa ľudia nejak organizovali a kolektívne vyjednávali, sme za. Sme však proti tomu, aby napríklad riešili tento problém nízkych miest s vyšovaním minimálnej mzdy napríklad na ich populárnych 635 eur, čo je jednoducho úplne šialené opatrenie. Ľudia zo pracujúcej chudoby sa trošku tak ukázali, že aké sú ich zámery a aké majú predstavy o ekonomike, keď posielali otázky kandidátom na prezidenta, kde jednoducho dávali také otázky, že aký je názor tých kandidátov na to, ako sú zdaňované korporácie, že tie korporácie vynášajú nejaké zisky do zahraničia a že minimálna mzda by mala byť nejaká vyššia. Takže toto tak ukazuje, že tie ich predstavy naozaj sa nezlučujú s tým, čo si my myslíme, že stojí za vysokými mzdami. Každopádne, nechajme to už tak, mzdy mzdami. Ak máte otázky, samozrejme, radi ich zodpovieme pod komentármi, či na Facebooku, na YouTube. Tradičné naše oznámenie, subscribeujte, lajkujte, šerujte, posielajte babkám. Monika nám kričí, že máme dať pozvánku na ekonomické reči. Ak neviete, čo sú ekonomické reči, tak je to podujatie intelektuálneho charakteru,
kde jednoducho dúmame nad... Pivno-intelektuálneho charakteru. Kde dúmame nad veľmi zaujímavými vecami. Najbližšie budem ja rozprávať o vzdelávaní a samozrejme, 20. marca. Monika, kedy? 20. marca. Kaffee Shirts o 19. hodine. Všetci ste vítaní. Pozrite si na Facebooku prípadne nejaké detaily. Bude to super, bude to zaujímavé. Toto video malo už viac ako 30 minút. Musíme to ukončiť. Rekordne dlhé video. A zaslúžila si to. Na budúce. Chudoba. Čaute.